Amazing Spider-Man 3 mal byť úplne šialený. Peter v ňom mal objaviť sérum, ktoré dokáže oživiť mŕtvych a s jeho pomocou by oživil Gwen a kapitána Stacyho. Okrem toho by sme videli aj návrat Peterovho otca. Okrem toho všetkého ale Sony malo obrovské plány. Chcelo totiž vybudovať vlastný, rozsiahlý Spider-Man filmový vesmír, ktorý by mohol konkurovať MCU. Poďme si teda povedať, ako to celé malo vyzerať a ako mal vyzerať samotný Amazing Spider-Man 3. Filmový svet Marvelu patrí medzi najväčšie úspechy v dejinách kinematografie. MCU zarobilo už desiatky miliárd dolárov a urobilo z komiksových hrdinov obrovské značky. Lenže ako to pri úspešných veciach chodí, netrvá dlho a konkurencia sa to snaží napodobniť. Presne preto sme po úspechu Marvelu videli, ako sa aj iné štúdia pokúšali o vlastné svety. Napríklad Dark Universe od Universalu za ich ikonickými monštrami, DCU od DC a kopec ďalších. Sony si uvedomilo, že vlastnia práva na obrovské množstvo postav a záporávkov zo sveta Spidermana. A tak sa rozhodli na tejto vlne tiež zviesť. Ak ste teda patrili k fanúšikom druhého Amazing Spidermana, museli by ste si počkať. Ďalším filmom v poradí totiž nebol tretí diel, ale Sinister Six. Túto partiu superzločincov mal viesť nikto iný ako Norman Osborn. Teraz si možno hovoríte, že Norman v druhom filme zomrel na tú chorobu, no nie tak celkom. Do finálnej verzie filmu sa totiž nedostala jedna dôležitá scéna. Konkrétne išlo o scénu, ktorá mala byť po titulkoch. V nej by sme videli tajomného muža, ako vstupuje na prísne tajné poschodie v Oscorpe, kde sa prechádza popri takých komorách s oblekmi a výstrojov pre zloduchov, ktorých by v ďalšom filme naverboval. Toto sme viac menej zatiaľ vo filme videli. Čo sme ale nevideli, bol moment, v ktorom prišiel ku poslednej komore a v nej mala byť zamrznutá hlava Normana Osborna. A tajomný muž by povedal: prebuď sa, starý priateľ. Aj keď sme tento moment nevideli, tú nádobu na Normanovú hlavu vo filme naozaj môžeme vidieť. Konkrétne vtedy, keď ju sestra tlačí v Normanovej izbe po tom, čo zomrie. V staršej verzii tejto scény tam bola dokonca aj taká guľa čierneho slizu, čo mal byť symbiont, ale Sony sa nakoniec rozhodlo Venoma do Sinister Six nedať, aby mohol mať vlastný film. Čo je ale dôležité, réžiu a scénár Sinister Six dostal na starosť Drew Goddard. Jeho vízia bola inšpirovaná filmami ako napríklad Gaunery od Quentina Tarantina, kde držíte palce hlavným postavám, aj keď sú to vlastne záporáci a nie moc dobrí ľudia. Podľa neho je proste zábavné sledovať takúto bandu týpkov, ako niečo vyvádzajú. Aj keď sa hovorilo, že Spidermana vo filme neuvidíme, Goddard neskôr potvrdil, že to mal byť ten obrovský epický film o Spidermanovi, o ktorom vždy sníval. Taktiež sa mu nepáčilo, ako sú Marvelovky prepojené a slúžia len ako odrazový mostík pre ďalšie diely. On chcel, aby jeho film stál sám za seba. Mal to byť taký letný špeciál. Vezmeme Petera, hodíme ho do dobrodružstva a potom ho vrátime späť do jeho života. Tento Goddardov projekt mal byť rozdelený na dve časti a podľa popisov bol úplne šialený. Mali sme tam vidieť Savage s dinosaurami aj portály na cestovanie v čase. Samotný Goddard sa ale najviac tešil na Sandmana. Myslel si, že si ukradne celý film pre seba a do tejto roli chcel obsadiť Toma Hardyho. Sandman mal byť taký ten anarchista tímu, čo si užíva to, že je zlý. Celé to malo skončiť tým, že sa Sandman preháňa Londýnom, veľký ako mrakodrap, skoro ako Godzilla. Až potom mal prísť na rad skutočný The Amazing Spider-Man 3. Ten mal začať tým, že Peter stále smúti za Gwen. Celé to malo byť o tom, ako sa z toho snaží dostať. Režisér Mark Webb tam chcel pretlačiť Venoma, ktorý by sa na Petera prichytil a zosilnil jeho hnev a pocity viny za smrť Gwen. Peter by sa vtedy prestal ovládať a bol by oveľa agresívnejší. Na konci by sa od symbionta oddelil, ten by sa spojil s Eddie Brockom a to by pripravovalo pôdu pre Venomov vlastný film, kde by bojoval s Carnageom. A teraz príde tá fakt bizarná časť. Peter mal získať sérum, ktoré dokáže oživovať mŕtvych. Vážne sa riešilo, že v trojke by Spider-Man pomocou tohto séra oživil ľudí, o ktorých prišiel. Mal sa vrátiť kapitán Stacy a dokonca aj samotná Gwen. Sony dokonca uvažovalo nad tým, že by z Gwen urobila Carnagea, čím by Petera prinútili s ňou bojovať a možno ju znova zabiť, aby sa s ňou mohol konečne definitívne rozlúčiť. Z druhého dielu vystrihli aj dve dôležité postavy pre pokračovanie. Prvou bola Mary Jane, ktorú hrala Shailene Woodley. Režisér Mark Webb povedal, že bolo naozaj ťažké predstaviť novú lásku, keď bol vzťah Petera a Gwen taký silný. MJ
MJ mala byť len vo 4 scénach a nedávalo zmysel tam takú dôležitú postavu ponechať len tak do počtu. Je ale zaujímavé, čo by tam robila, keby Webb naozaj oživil Gwen. Podľa fám sa mali Peter a MJ stretnúť na skupinovej terapii, kam by ho poslala teta May a mali by sa tam zblížiť cez svoje spoločné traumy. Ďalší vystrihnutý moment ukázal návrat Peterovho otca, Richarda Parkera. Ten mu mal vysvetliť, že musel zmiznúť, aby ho ochránil pred Osbornom. Webb s ním mal v trojke veľké plány. Chcel riešiť následky jeho návratu a jeho temné prepojenie s Oscorpom. Taktiež sa mala viac ukázať Felicia Hardy ako Black Cat, aby mohla dostať vlastný film. Okrem toho všetkého sa plánovali aj ďalšie veci. Film o Venomovi a Carnageovi a dokonca aj spin-off o tete May. Ten by ju ukázal za mladá, ako bola špiónkou, čo je totálne bizárne. Lenže potom, čo druhý diel kritici úplne zničili a zároveň nezarobil toľko v kinách, koľko čakali, Sony začali pochybovať. Jedna z manažérok tvrdila, že potrebujú poriadny 5-ročný plán, aby fanúšikovia videli, že v tom nemajú chaos. Navrhla vytvoriť špeciálnu divíziu len pre Spidermana. Jej plán na prvú fázu po druhom dieli bol nasledovný. Celé by to začalo filmom, ktorý sa odohráva pred Amazing Spider-Manom 2 a hlavným záporákom by tam bol lovec Kraven. Sony totiž milovalo chémiu medzi Andrewom a Emmou Stone a chceli vrátiť Gwen aspoň takto. Logicky by vtedy Gwen ešte žila, lebo sa to odohráva pred Amazing Spider-Manom 2, kde zomrie. Čo je ale dôležité, Norman Osborn by v tomto filme ešte len pomaly zomieral a práve on by si najal Cravena, aby mu chytil Spidermana, lebo veril, že jeho krv ho vylieči. Z Normana by sa až na konci stal Green Goblin. Potom by sme videli Sinister Six od Goddarda a potom veľmi zaujímavý projekt Spider-Man 2099. Malo to byť niečo ako ich verzia Kapitána Ameriky, ale z budúcnosti. Na konci by sa hlavný hrdina Miguel O'Hara preniesol do súčasnosti. Potom by nasledoval film o Venomovi, zrod Eddieho Brocka, jeho porážka a scéna po titulkoch s Carnageom. Potom by nasledovala Black Cat, Felicia by získala schopnosti od Kingpina, potom by nasledovala veľká tímovka. Niečo ako Avengers, kde by sa spojil Spider-Man, Black Cat, Venom a Spider-Man 2099 proti Carnageovi. Nič z toho sa nakoniec samozrejme nestalo. Sony si priznalo, že nevedia čo robia a išli za Marvelom. Pri vyjednávaní sa ale ukázalo, že Andrew Garfield v úlohe už nebude pokračovať. Dôvody boli možno hlúpejšie a malichernejšie, než by ste čakali. Garfield neprišiel na veľkú akciu v Riu, čím urazil šéfa Sony. Tvrdil, že sa necíti dobre a je unavený z letu, ale vedenie to bralo ako podraz. Navyše neskôr Andrew Garfield verejne kritizoval štúdio za to, že zasahovalo do scenára a pokazili film. Tiež sa hovorí, že šéf Marvelu Kevin Feige nebol úplne nadšený z Garfieldovho výkonu. Prišlo mu to také prehnane emocionálne a uplakané. Feige mu sa nepáčila ani celá tá dejová linka s Peterovým otcom, pretože podľa neho mal byť Peter obyčajný chalan z Queensu a nie niekto, kto má superschopnosti v krvi kvôli otcovi vedcovi. Preto pri reboote v MCU urobili z Petera zase stredoškoláka. Sony sa po úspechu Spidermana v MCU znova pokúsilo o vlastný svet, ale výsledok už znáte. To je ale pre dnešné video všetko. Ak sa vám páčilo, dajte like, dajte odber filmovej chvíľke a uvidíme sa na budúce.